Dobrý deň, vítame vás na webinári Ako zvládnuť obdobie bez práce, ktorý sme pripravili pre tých, ktorí sa v tomto období už nachádzajú, si ním prechádzajú, alebo zároveň aj pre tých, ktorí sa potrebujú na toto obdobie pripraviť. Pomenovaním toho, čo prežívame a pochopením jednotlivých fáz, ktorými prechádzame v období bez práce, vieme aj lepšie nachádzať spôsoby, ako toto obdobie zvládnuť. A my sa na tie spôsoby a možno aj na nejaké príležitosti, ktoré sa nám môžu v tomto pre nás ťažkom období otvárať, pozrieme koučovacím spôsobom spolu s Katkou, tým, že obidve pôsobíme ako koučky. A možno tu je aj priestor na to, aby sme sa predstavili, že tento webinár je vlastne aj odpoveďou na naše predchádzajúce skúsenosti. Ja sa približne 15 rokov venujem HR consultingu v biznis sfére a prioritne sa tam venujem kariérnym témam, zamestnávaniu, trhu práce, výberu zamestnancov a stretávam sa aj s ľuďmi, ktorí si riešia nejaké kariérne témy, kariérne dilemy, zmeny v smerovaní. A tejto téme sa venujem prioritne aj vo vzťahu ku konzultingu, ale potom sa venujem aj ako kariérna koučka a poradkyňa individuálnym klientom, ktorí sú vo fáze zmeny svojho kariérneho smerovania, venujem sa talent managementu. A vlastne takým tým môjim poslaním je ľuďom pomáhať alebo sprevádzať im k nachádzaní práce, ktorá bude v súlade s ich aj predispozíciami, talentmi, hodnotami a vlastne aj túžbami, očakávaniami. Kati? Dobrý deň, vítajte na našom webinári. Moje meno je Katka Potúčková. Aktuálne pracujem ako transformačná koučka, ale vyšla som z interného HR prostredia, kde som sa venovala rekrutingu, hodnoteniu zamestnancov, talent managementu a ma to odviedlo k individuálnej práci s klientom, kde sa venujem mužom aj ženám v ich osobnom aj profesionálnom svete. Sprevádzam ich na ich ceste zmeny, keď sa rozhodujú, že idú nejaké nefunkčné vzorce správania vymeniť za niečo, čo bude fungovať lepšie. A rovnako keď chcú nájsť ako keby nejakú takú rovnováhu so svojimi, alebo súlad so svojimi hodnotami, aj pre ten pracovný, aj pre ten osobný život. Najčastejšie ma vyhľadávajú v témach ako prevencia vyhorenia, keď potrebujú si dať do poriadku svoj osobný a pracovný život a rovnako keď hľadajú nejakú rovnováhu medzi svojim pracovným a osobným životom. Chcú sa naučiť možno efektívnejšie komunikovať a možno jasnejšie si vymedziť hranice a hovoriť nie. Veríme, že sa vám náš webinár bude páčiť. Myslím, že môžeme rovno prejsť k téme. A začneme trochu štatistikou, aj keď tento webinár nemá byť o číslach, ale žiada sa nám napojiť na to číslo, ktoré je aktuálne cca, aj keď on sa mení z mesiaca na mesiac. Je to okolo 220 000 ľudí momentálne na Slovensku, ktorí sú pripravení spracovať. Pokiaľ hovoríme o nezamestnanosti, hovoríme o tých, ktorí pracovať chcú, ale nemajú dosť príležitostí, alebo teda nemajú príležitosť na to, aby pracovať mohli. Takže nehovoríme o dlhodobo nezamestnaných, ktorí povedzme z rôznych dôvodov pracovať nechcú, ale o tých, ktorí sú pripravení. A prečo to spomínam je, že stretávali sme sa vo svojej praxi samozrejme aj s dlhodobo nezamestnanými, ale teraz takou súčasťou našej práce je častokrát stretávať sa s ľuďmi, pre ktorých je to obdobie bez práce, to obdobie nezamestnanosti úplne novým pojmom, úplne novou situáciou, kde nemajú zažité nejaké také zvládacie stratégie alebo nemajú predstavu, čo ich v tomto období čaká. Vidia len nejakú zmenu, ktorá je v ich očiach nepríjemná. A opäť sa vrátim k tomu, že predostrieme vám cez koučovacie nástroje, možno spôsoby, ako si v tomto období nielen zvládnuť, prejsť týmto prežívaním a tým, čo sa nám deje, ale aj nájsť nejaké príležitosti k tomu, aby sme sa vedeli bezpečne posunúť do budúcnosti. Tak ako som spomínala, medzi tými 220 000 ľudí cca sú ľudia, ktorí sa nikdy nestretli s tým, že by nemali prácu a je veľmi individuálne to, ako človek prichádza do toho obdobia nezamestnanosti a čo sa im v tom období celom deje. Je to individuálne v závislosti od rôznych faktorov. K mnohým príde úľava, že konečne som sa zbavil práce, ktorá ma
nebavila. Pre mnohých je to naopak veľký stres a boj o prežitie, pretože tam nie sú napríklad žiadne finančné rezervy. Takže možno také dva extrémy. Prečo to spomínam hneď tu na začiatku? Pretože my budeme vychádzať z tohto modelu, ktorý už aj vidíte na obrazovke. A máme tam síce uvedené možno tie týždne, kedy sa vás týkajú tie jednotlivé fázy, ale tak, ako som spomínala, sú veľmi individuálne v závislosti od faktorov, možno veku, možno toho, či máte oporu v blízkom okolí, ktorá vás vie podržať, alebo ako ste mali tú kariéru rozbehnutú, z ponímania z pohľadu bydliska a rôzne iné faktory prichádzajú do úvahy v tom, ak si chceme pomenovať tie jednotlivé fázy a povedzme ich dĺžku trvania. Tento Harrisonov model hovorí o 4 fázach a my si jednotlivými fázami prejdeme a ponúkneme aj návrhy riešenia. Môžem to aj tak povedať, že možno riešenia na prekonanie. Tak. Ako sa cez ne možno tak bezpečnejšie dostávať. Ja by som začala tou fázou šoku. Ako Renátka spomínala, je to prvá fáza, ktorú Harrison pomenoval a v tejto fáze šoku ona väčšinou trvá taký týždeň a prežívame ju povedzme 2 cestami alebo 2 spôsobmi. Prvý je, keď my sa rozhodneme ukončiť náš pracovný pomer, my dáme výpoveď, my už máme toho dosť, už sme povedzme dlhodobo frustrovaní, unavení, možno je vyhorený, ale nevieme, že sa to volá vyhorenie, tak tá výpoveď je pre nás ako keby takým vykúpením. A niekedy samozrejme už máme povedzme novú prácu a nechceme nejak preskočiť z jednej práce do druhej, chceme si trošku oddychnúť, tak aj v takomto prípade my tú fázu šoku prežívame ako úľavu, radosť, že konečne proste mám pokoj, môžem si oddychnúť, prestalo mi to dlhodobé trápenie, ktoré mám, už ma nefrustruje môj šéf, takže si to v tej fáze šoku ako keby užívam a nedokážem tomu uveriť, že aké je to super, že už naozaj mi nie je tak ťažko. Avšak druhá cesta je cesta, kedy tá výpoveď prichádza práve zo strany zamestnávateľa. Väčšinou je to z organizačných dôvodov a tá fáza šoku v tomto je, že my nedokážeme uveriť, že sme nezamestnaní, že my to nevieme nejakým spôsobom prijať, pretože sme to nečakali. Nečakali sme to, či už od nášho šéfa alebo toho HR oddelenia a ako nám to spravili a ako rýchlo to spravili. A môžu v nás lomcovať také rôzne krivdy, možno hnev, smútok, strach a obavy, čo my vlastne teraz budeme robiť, lebo na to vlastne vôbec nie sme pripravení. Môžu sa tam umocňovať aj také pocity bezmocnosti, alebo že sa s tým faktom, že sme bez práce, nedokážeme zmieriť, ho popierame, že to naozaj nemôže byť pravda. Toto všetko sa nám deje vo fáze šoku a veľmi intenzívne. Čo sa týka nášho prežívania a takej formy možno intervencie, ktorú si my sami pre seba môžeme urobiť, je, že my na všetky tie emócie, ktoré sa v nás valia, či už tie radostné, alebo tie ukriúdené, nahnevané, tie pochybnosti, my máme právo ich mať. Máme úplne plné právo, máme ich prežívať čo najviac, ako vieme a je to tak úplne v poriadku. My môžeme cítiť tú krivdu voči tomu šéfovi, že nás zaskočil, voči tej situácii, ktorá sa nám udiala. Môžeme byť nahnevaní, môžeme byť nešťastní, možno si vyčítame, že kde sme spravili chybu a prečo práve my, ale ten prvý týždeň je to úplne v poriadku. Dovoľme si, aby tie emócie prichádzali v tom balíku, v akom prichádzajú a nezastavujme ich. A v čom si môžeme pomôcť je, že sa snažíme ich potom postupne pomenovávať, že ako sa tá emócia vlastne volá, lebo každému sa môže diať niečo úplne iné. A čo je ešte dosť dôležité pri tom, že nie len tú emóciu prežíme, pomenujme, ale dovoľme si, že je to v poriadku, že to takto cítime. My nemáme byť tí hrdinovia, tí, ktorí to dokážu prekonať ľavou zadnou, veď nám sa to nemôže stať, pretože tá situácia ako taká proste tie emócie sprevádza. Aj keď nie sú práve na tej strane tých pozitívnych u mnohých ľudí, ktorí k tomu takto prišli a možno aj v týchto časoch viacej. Takže je to tak v poriadku. A tu je ideálne, keď vám to dovolí prežívať aj vaše okolie blízke, pretože nevždy sa to stáva. Ak sa to stane napríklad živiteľovi rodiny, tak tam možno je problém aj zo strany jeho si to dovoliť prežiť. Možno z pocitu hanby, aj z pocitu viny a možno to prichádza aj zo strany manželky.
ako nejaká výčitka a tak ďalej. Takže aby nám to dovolilo aj to blízke okolie. Ale prečo o tom hovorím je, že naozaj nájsť si takú tú barličku alebo také tie opory v tejto fáze, ktorá teda áno, štandardne trvá týždeň, ale môže sa pokojne pretiahnuť, tak ako som hovorila, v závislosti od ďalších faktorov aj do ďalších týždňov. A tá opora, tie barličky, to je presne, možno to moje najbližšie okolie, možno to moje najbližšie okolie, možno ďalšie veci, ktoré mi môžu pomôcť túto fázu prekonať. No a ako si pomôcť otázkami si zreflektovať práve to, čo sa mi v tejto fáze deje. My sme vám a budeme vám vlastne v každej jednej fáze ponúkať niekoľko otázok. My vám tak odporúčame, že nemusíte si ich klásť individuálne v zmysle poradia, že jednu za druhou, že za to by ešte možno mohlo tak padnúť ako informácia, že pokojne si vyberte otázku, ktorá vás zaujme, pri ktorej sa chcete pozastaviť a ktorú si tak chcete zodpovedať. A možno ešte dobré je povedať aj to, že ak máte niekoho blízkeho, komu dôverujete, tak pokojne nech vám túto otázku kladie on, aby ste vy mali naozaj priestor sa tak dostať do seba a nachádzať si tie odpovede pre seba. A tie otázky, ktoré by ste si v tejto fáze mohli klásť, sú, že čo cítim, čo teraz potrebujem, čo je v tejto situácii pre mňa najdôležitejšie, čo alebo kto ma môže podporiť, o koho sa môžem oprieť, aké mám teraz možnosti. A ja by som ešte doplnila, že ak nemáte nikoho možno blízkeho, dôveryhodného, trpezlivého, kto by vám tieto otázky rád položil, tak kľudne si môžete v rámci webinára pustiť Renátku, ako tú otázku číta, že a zastaviť si to po otázke a premýšľať nad tým, že čo naozaj v sebe máte a hľadať si to nejaké ticho pre seba, aby ste tú odpoveď vedeli nájsť sami pre seba. Druhou dosť podstatnou fázou práve v čase nezamestnanosti je fáza optimizmu a ona aj znie tak veľmi pozitívne, pretože vtedy sa svojím spôsobom už máme ako tak dobre, už sme sa vysporiadali s tým šokom, že už sme uverili, že naozaj teda sme nezamestnaní, chodíme si vybavovať všetky tie agendy, ktoré sú potrebné, začíname sa hlásiť na úrad práce a znova sa tu objavujú povedzme také dve cesty, ako ich prežívame. A to tá, že keď sme šťastní, že konečne máme voľno, tak si túto fázu optimizmu veľmi užívame. Máme sa naozaj dobre, tešíme sa, robíme konečne veci, na ktoré sme dovtedy nemali čas, čo povedzme nevychádzalo, ozývame sa ľuďom, s ktorými sme neboli dlhé roky, možno v kontakte, nemali sme čas ísť s nimi na kávu, na obed. Aj keď teraz je to vlastne v takom štádiu, že môžete s nimi asi tak zoomovať a viacej si telefonovať, ale je to fáza, ktorá je taká plná energie, že naozaj ju človek veľmi dobre prežíva. Čo sa týka ľudí, ktorí prišli o prácu, že nebola to ich vedomá voľba, tak tamto prežívanie tiež je pozitívne v zmysle, že my sa snažíme alebo snažíte sa v tom čase naštartovať ešte tie zdroje energie, ktoré v sebe máte, to sebavedomie, to, čo vám fungovalo v práci a vrháte sa do toho, aby ste si novú prácu našli a čo najskôr. Čiže oživujete nielen tie kontakty staré, možno nadväzujete nové, ste aktívni na tých sociálnych sieťach, na LinkedIne, možno na Facebooku, zisťujete, ako sa čo dá, že ešte tá fáza seba prezentácie pri hľadaní novej práce je taká veľmi silná a uveriteľná. Ešte idete v tej vlne toho vášho sebavedomia a snažíte sa naozaj čo najlepšie, ako viete. A vlastne v tomto čase trvá väčšinou to do takých 3 mesiacov, ale je to samozrejme veľmi individuálne. Sa snažíte vlastne zachovať si aj ten svoj životný štýl, nejaké svoje stereotypy, také svoje návyky a je veľká šanca u mnohých, že naozaj si tú prácu nájdu v tomto čase, že sa im podarí to zamestnanie získať, ale ak sa aj nepodarí, je to tak v poriadku, pretože tá fáza optimizmu nezaručuje, že tá pracovná pozícia bude v tom čase voľná a že naozaj sa nám to podarí. Čo sa týka takej možnej intervencie v tejto fáze, je veľmi dôležité si uvedomovať, že
čo sa v nás ešte možno aj po tej fáze šoku deje, čo sa v nás odohráva. Ak nám tam zostali ešte nejaké krivdy alebo hnevy, je dobré ísť po nich a hľadať, že na čo sa my vlastne hneváme, čo sa nás dotklo, čo nám na celej tej situácii tak veľmi vadilo. A tým, že to pomenujeme, ľahšie tú emóciu ešte doprežívame a ľahšie s ňou budeme pracovať. A je to veľmi dôležitá prevencia, aby my sme sa vedeli posunúť potom do ďalšej fázy, do fázy, o ktorej bude potom hovoriť Renátka. Ale myslíme na to, spracovávajme situácie, ktoré sme nespracovali, lebo teraz je na to dobrý priestor. Sme optimistickí, sme ešte ako tak naladení, záleží nám na tom, aby sa nám veci podarili. A je toto aj veľmi dobré obdobie na to, aby sme začali sa, povedzme, vzdelávať nejakým spôsobom. A tu je možno, Kati, ešte aj dobre povedať v tejto fáze, keď sme sa o tomto rozprávali, že naozaj prečo pracovať s tými emóciami, že na tých pohovoroch je dosť vidieť, že povedzme, ak ste odišli naozaj s pocitom krivdy zo zamestnania, že je to tam cítiť, aj keď ste v tej fáze optimizmu a aj keď sa ešte z tej svojej sile, v ktorej ste, viete predať a naozaj si tú prácu nájdete, tak môže sa to potom, ty si aj tímová koučka, takže pracuješ vlastne aj s tými tímami v rámci firiem, že tam sa to potom môže možno aj ukazovať, že našiel som si prácu, ale tú krivdu nemám spracovanú a Kati možno k tomu ešte takých pár slov, že tam sa to môže trošku ukazovať. Áno, že tam je to veľmi vidno aj v tej spolupráci. A aj nielen z toho tímového koučovania, aj z takého toho zažívania, že naozaj ako keby tú nejakú zlosť alebo niečo nevypovedané si so sebou nesieme a ono sa nám to na tom novom pracovisku, keď sme teda šťastní a máme novú prácu, tak to tam zrazu sa to vyplaví von pri nejakej situácii, ktorá s tým vôbec nemusí súvisieť a tým aktérom to asi nemusí byť úplne jasné, že čo sa vlastne stalo, ale my si to prenášame do kolektívu, zrazu nejaký kolega, ktorý vyzerá podobne ako ten, čo nás vyhodil, hej, nám začne štartovať celý ten proces toho možno hnevu, tej krivdy, tej nespokojnosti, tej bezmocnosti a nás to začne vyradzovať ako keby z prevádzky, že náš výkon začne klesať, možno nebudeme vedieť zapadnúť do týmu, nebudeme vedieť sa podieľať na tých KPIs, čo nám nový šéf nastavil. Čiže je dobré práve na to myslieť a som rada, že ma Renátka doplnila, lebo toto naozaj môže ohrozovať aj našu ďalšiu prácu. Takže tešíme sa z toho, že sme vo fáze optimizmu a možno ešte tu aj z pozície tej kariérnej koučky by som pripomenula, že toto je naozaj taká tá dobrá fáza na to, aby sme si možno tak zreflektovali tú doterajšiu našu kariérnu cestu, tú našu trajektóriu, že sa tak obzreli v prípade, že nás tam niečo tlačilo, že v prípade, že nie sme už takí spokojní nielen s prácou ako takou, ale možno aj s tým smerovaním, možno s oblasťou, ktorej pôsobíme, že sme odišli z práce, ktorá nás nenaplňala, možno v minulosti áno, ale už nás nenaplňa stále rovnako a zvažujete si, že by ste možno urobili úplnú zmenu prechodu z oblasti do oblasti, inej oblasti, čo sa teda často aj deje. Zároveň je to aj obdobie, pretože tá kariérna trajektória je taká, že my máme rôzne preferencie v jednotlivých obdobiach života a keď v istej fáze naozaj sme ochotní robiť, povedzme, od vidím do nevidím, alebo od nevidím do nevidím, ako sa to hovorí, tak v istej fáze života už chceme väčší taký ten balans, možno s osobným životom, prídu tam deti, možno ďalšie veci. Takže zvažovať si, či táto forma úväzkov, alebo či tento spôsob práce mi vyhovuje. Mnohí začnú podnikať. Jednoducho, toto je také, poviem to, že dobré obdobie na to, aby som sa naozaj tak zastavil a porozmýšľala nad tým, že či toto je tá cesta, ktorou chcem ďalej ísť. A keďže som tu v tej svojej sile, tak som potom aj v tom odhodlaní a v tej odvahe možno začínať niečo nové. Lebo sa opieram o tie svoje silné stránky, o tú svoju túžbu, čo je potom o dosť ťažšie už potom v tých ďalších fázach zvažovať nad tým, že ako sa idem preorientovať a čo by som ja ešte vôbec mohol tomu svetu ponúknuť. Že tam už sa potom riešia aj takéto otázky. Tak možno ešte k tej fáze optimizmu toto. A teším sa na tú abecedu vďačnosti, lebo ja som o nej teda veľa ešte predtým nevedela, ale Katka nám ju predstaví, že možno je také užitočné si sa aj tomuto povenovať. Ďakujem Reni. Áno, vďačnosť je veľmi dôležitá a je super, že existuje technika, ktorá
ktorá nás do nej vie možno viacej ponoriť. A je to abeceda vďačnosti, ktorú práve v tej fáze optimizmu asi vieme možno najlepšie v tej dobrej nálade si spísať, pomenovať a napísať si od tých písmen podľa abecedy od A až po Z, za čo sme v živote vďační. Samozrejme podľa tých písmen sa to bude každému z nás líšiť, ale možno niekto v rámci písmena P je vďačný za tú prácu, že ju napríklad mal, hej, alebo bol vďačný, alebo je vďačný za to, že má nejaký prísun, možno má nejaké rezervy, že má nejaké peniaze, alebo pod Z-kom to môžu byť zásoby, alebo pod Ačkom to môže byť, že ste vďační za tú vašu autenticitu, čokoľvek si tam dosaďte podľa seba, spíšte si to kľudne do špeciálneho zošita a je to taká dobrá aj prevencia a príprava na tie ďalšie fázy, ktoré v tom období nezamestnanosti prirodzene prichádzajú. Vrácať sa k tomu zošitku, však k tomu zoznamu, lebo odrazu si nebudeme uvedomovať tie jednotlivé čísla, to za čo by sme mohli byť vďační. Presne do nejakého veľkého stresu a nebudeme si vedieť spomenúť, lebo nebudeme vďační vlastne za nič. Bude s nami lomcovať niečo iné. Aha, toto bude asi moje. Dobre, Reni. Hej, v rámci tej takej cesty k sebe a otázok, ktoré sme pripravili pre vás s Renátkou, takých koučovacích, ktoré vám môžu byť nápomocné, sú aj v tomto čase, práve v tom čase optimizmu, otázky ako za čo cítim vďačnosť aj napriek okolnostiam, na zmenu čoho sa mi teraz otvára šanca, na čo sa môžem tešiť, čo budem neskôr ľutovať, ak to teraz neurobím. Rovnako ako Renátka spomínala, nemusíte si zodpovedať na všetky otázky, možno sa mi bude rezonovať iba jedna a je to tak úplne v poriadku, lebo možno tá jedna vám otvorí dvere niekam, kam to potrebujete. No a ako si tak zažívame to obdobie bez práce, tak prechádzame tak prirodzene v prípade, že sa nám nepodarilo zamestnať, ak sme teda tú ambíciu mali. Prechádzame prirodzene do fázy pesimizmu a my sme to s Katkou tak spojili, že aj s tou fázou fatalizmu, ktorá nastupuje po tom 6. mesiaci a už sa spája s tou dlhodobou nezamestnanosťou. Ale aj keď sú tam možno nejaké špecifika alebo nejaké rozdielnosti, tak predsa len sú tam nejaké styčné body alebo také charakteristiky, o ktorých by sme teda radi hovorili. A to, že naväzujúc na to, že sa nám nedarilo, povedzme, v tých výberových procesoch a my si už reflektujeme prečo, v čom sme zlyhali, v čom sme neboli dosť dobrí, prečo sme neúspeli oproti konkurencii a začíname si klásť tieto otázky, prečo sa nám toto deje. Prirodzene strácame sebavedomie, strácame sebaúctu, vzniká nám pocit menejcennosti, nedôvera v seba, nedôvera v spoločnosť, nedôvera v potenciálnych zamestnávateľov. Začíname nachádzať odpovede na to prečo, ale nie také, ktoré by nás niekam posúvali, ale skôr sa nimi dostávame možno, ako to povedať, tak hlbšie, nižšie? Hlbšie, nižšie. Že síce do seba, ale aj mimo seba. Ale aj mimo seba. Je to teda dôsledok, prirodzený dôsledok, opäť si dovolme prežívať a vedieť o týchto pocitoch, ktoré nami lomcujú, ale stále tu máme nejaké možnosti zvládacích stratégií, alebo stále sú tu možnosti, ako aj v tomto období nachádzať príležitosti pre seba. Ale predtým možno by bolo ešte dobre povedať, že prečo sa nám toto deje, keď sme stratili prácu, že prečo sa nám dejú takéto pocity beznádeje a pesimizmu, prečo sa uzatvárame, izolujeme. A to by si Katka možno mohla trošku popísať že práca pre nás nie je len finančným zabezpečením, ale o mnoho väčším. Že je tam o mnoho väčší balík tých sociálnych a psychologických aspektov, ktoré tam bežia a my o tom naozaj nevieme a potom sme nešťastní, že čo vlastne prežívame. Takže nechodíme do práce len pre tú výplatu a len preto, aby nás teda trochu bavila možno a preto, aby sme mali o zábavu cez deň postarané, ale naozaj my tam cítime také finančné zabezpečenie v práci. Je nám umožnený kontakt s ľuďmi, že sa môžeme stretávať, máme vlastne sme sociálne výžití a zrazu o toto prichádzame. Rovnako práca vlastne udržiava nás v nejakej činnosti, životnej aktivite. My máme vlastný režim, my fungujeme, všetko nás baví, zrazu to tak odsýpa ako keby.
A rovnako máme pocit, že sme užitoční, že tá naša práca možno má zmysel niečom pre svet, pre spoločnosť a umožňuje nám aj niečo dokázať, niekam sa dostať, možno kariérne sa posunúť a ak nie kariérne, možno vnútorne. Niekomu veľmi záleží na tom, aby sa rozvíjal a nepotrebuje k tomu kariérny postup. A zrazu vlastne toto celé sa stratí. A samozrejme, že ak nás tá práca baví a aj naplňa, tak my zrazu zostaneme bez ničoho. A rovnako, ak zasa máme problémy, povedzme doma s partnerom alebo s rodičmi, alebo máme proste nejaké iné starosti v tej práci, automaticky na ne zabúdame. Vypíname ich nejako, aj keď teda často nám vplývajú možno aj na výkon, ale vo väčšine prípadov je to také, že sa tam prídeme aj odreagovať. Ideme do niečoho iného, nie v zmysle, že teda nerobíme nič a máme tam zábavu, ale že naozaj nemyslíme na tie ťažkosti, ktoré sú. To je to prijatie, to je to uznanie, to je to ocenenie, to je tá socializácia, to, čo všetko my ako sociálne tvory k životu potrebujeme. A o toto prichádzame a deje sa nám to na týchto 4 úrovniach. A deje sa nám to aj pre vašu lepšiu predstavivosť na 4 úrovniach. My sme ich tak poňali, že v tej telesnej oblasti, v tej duševnej oblasti, v sociálnej oblasti a v ekonomickej oblasti, aby to bolo aj pre vás ľahšie uchopiteľné, aby ste sa v tých oblastiach vedeli lepšie orientovať. Snažili sme sa to čo najviac rozmeniť na drobné a Renátka vám povie niečo viacej o tej telesnej oblasti teraz. Možno by som to aj mohla začať priamo tou otázkou, že čo pre mňa znamená telesná oblasť, že toto by bolo tak na mieste si zodpovedať, lebo možno aj tie obrázky trošku naznačujú, že každý má za tým niečo iné, že zlepšiť si možno tú telesnú oblasť, možno na čo sa mi otvára príležitosť v tomto období je, že konečne sa začnem pravidelne stravovať, alebo konečne to nebude strava o polotovaroch. Niekto sa konečne chystá schudnúť, niekto sa konečne chystá začať pracovať, cvičiť. Pre niekoho je to aj práca, to cvičenie a tvrdá práca. Takže niekto sa rozhodne cvičiť a venovať sa viac tejto oblasti. Naozaj si tak úprimne, otvorene povedať, že čo sa mi deje na tej telesnej oblasti a čo som stratil na tej telesnej oblasti a nahrádzať si to, lebo my keď upadneme do tej straty aj tej štruktúry dňa, tej organizácie dňa, že ráno nevstávame, možno niektorí si to neodpeškujeme do roboty a že spolu s kolegami nejdeme na obed a všetky tie činnosti, ktoré sme robili, odrazu sa tak izolujeme a niekedy sa stiesnime vlastne až na ten gauč a televíziu, že je veľmi dobre si pomenovať, že vlastne aj na telesnej oblasti sa nám niečo deje. A nielen z pozície možno toho jedla a toho cvičenia, ale aj z pozície toho somatizovania, že ak sa nám dejú tie pocity zníženej sebadôvery, tej menejcennosti a pocitov strachu, obáv, naozaj u mnohých o prežitie, boj o prežitie, pretože mi dochádzajú zásoby, alebo teda ďalšie zásoby ani nemám a tak ďalej, tak sa nám začnú diať veci na telesnej oblasti a pre niekoho teda telesnou oblasťou môže to, že konečne začnem jesť viac vitamínov alebo nechám si zmerať tlak konečne, na čo nikdy nebol čas. Takže starať sa aj o toto, pretože sa nám naozaj stáva to, že mnohí chorlavieme. Z toho, čo sa nám deje na psychickej úrovni. A tu by som ešte doplnila jednu takú vec, že s čím musíte rátať, ak napríklad už s nejakou prevenciou vyhorenia tú výpoveď dávate, tak na tej telesnej oblasti v období, keď prichádza úlava, že zrazu neriešite a polavíte z toho výkonu, tak vtedy to zdravie vám to začne zrkadliť. To, čo ste si niesli možno dlhé roky so sebou a že ste nemali úplne vybalansované tie hranice, koľko toho výkonu máte podať v tej práci, že toho bolo naozaj veľa, tak cez to zdravie sa vám to začne prejavovať. Takže buďme súcitní aj k svojej duši, aj k svojmu telu a možno otázkami, ktoré si môžete v tejto oblasti položiť, aby ste si ju vedeli tiež tak zreflektovať, že vlastne čo by som tu mal možno robiť na tejto úrovni. Čo je pre mňa v tejto oblasti najdôležitejšie? Čo potrebujem urobiť, aby som sa postaral o svoje telo? Ako si naplánujem deň? Ako si môžem zabezpečiť chvíľu pre starostlivosť o seba? A taký
aktivizujúci, taký pekný koučovací aktivizujúci moment, že čím začnem a možno aj kedy začnem. Tak, že trošku taký mobilizujúci prvok, že je dobre si urobiť naozaj tú štruktúru dňa, neprísť o možno také tie užitočné stereotypy, ktoré sme predtým mali a možno ich tak pomaličky strácame. Ďalšia oblasť, ktorá nadväzuje na tú telesnú oblasť, tak sme ju pomenovali duševná oblasť. A opäť ako Renátka začnem aj ja s otázkou, čo pre mňa vlastne tá duševná oblasť znamená. Zodpovedať si túto otázku, že čo sú tie okruhy, ktoré sa nás v tejto sfére dotýkajú. Pretože nezamestnanosť ako taká je fenomén, ktorý je prirodzený v tej spoločnosti aj v tej ekonomike, ale my potrebujeme sa v tom nejako ošetriť, pretože akokoľvek to príde, proste nás to nejako vyhodí z tých našich kolají a začne to duševné zdravie strádať. Na začiatku ešte v tej fáze optimizmu, povedzme, alebo do tej fázy optimizmu to nie je až také náročné, možno vypukle, lebo sa tešíme sa aj z toho sebavedomia. Tešíme sa z toho, že už máme ten voľný čas, aj keď sme si ho na začiatku možno až neprosili, ale prišiel, tak už ho využívame a máme sa dobre, sme takí aktívni, lenže potom prichádza tá fáza toho pesimizmu a fatalizmu, lebo tie ponuky pracovné niekedy naozaj prídu až po 9 mesiacoch doma bez práce, neprídu skôr a my sa potrebujeme zahojiť aj v tej duševnej oblasti, že teda čo s tým, ako sa ma to dotýka, a aby sme predišli tomu, že my začneme v tých fázach tej 3. a 4. vlastne devalvovať našu hodnotu. Tým, že prichádza tá vlna možno neúspechov, že nám neodpíšu nám na životopisy, ktoré sme zaslali do spoločnosti, nezareagujú na to, že sme boli na pohovore, nedajú nám vyrozumenie. My zrazu sme v takom ako keby vzduchoprázdne a my nevieme ani, čo si máme o tom myslieť a čo si máme myslieť o sebe, ale začneme sa spochybňovať. Tam tá cesta vedie, že začneme si neveriť, začneme viacej hovoriť o tom, ako sme neschopní, ako sme niečo nedokázali, nezvládli, že v čom sme teda boli zlí a začne nás to celé tak spochybňovať, dostaneme sa ako keby na takú loďku na rozbúrenom mori a nevieme, kým sme. A má to veľký vplyv aj na to, že keď my sa dostaneme potom neskôr na tie pohovory, naozaj nie každý rekrutér berie do úvahy, že vy sa nachádzate v nejakej fáze. Že to správanie, ktoré s tou fázou súvisí, nie je vám vlastné, nie je to pre vás to bežné, ale on sa na to pozerá, že vy sa vlastne takýmto spôsobom prezentujete. Že vy takto bežne fungujete, že vy ste možno takýto nervózny, možno takýto nepokojný, čiže je možno dobré si to sám pre seba aj striehnúť, lebo nie každý rekrúter je empatický a bude to brať do úvahy, ale pracujte s tým a venujte sa tejto oblasti, nebojte sa vyhľadať kouča, terapeuta, kariérneho poradcu, kariérneho kouča. Naozaj je to úplne OK, že sa necítite úplne fajn, že niečo sám nezvládate. My máme právo si vypýtať pomoc, tak by som rada apelovala, že buďte odvážni. Zoberte si tú odvahu, vypýtať si, čo potrebujete a postarať sa o seba najlepšie, ako viete, pretože v tej duševnej oblasti je to naozaj dôležité. Ak ju nemáte ošetrenú, začne vám postupne nefungovať, povedzme, ten osobný život. Hej, tá nezamestnanosť najmä u mužov, muži ako živitelia rodiny, oni to veľmi ťažko znášajú po nejakom čase, kedy to neprichádza. A jedna z vecí, ako sa je možno dobre ošetriť, ale to poviem potom v tej finančnej oblasti pre mužov, je, že si nájdem nejaké prechodné riešenie na to, ako sa finančne zabezpečiť a tým pádom uspokojiť aj tú svoju duševnú časť, že byť tak viacej v pohode nejako na pokoji. To by bolo asi všetko, čo by som k tej duševnej oblasti. Možno naozaj sledovať si to, že ako si viem ošetriť tú duševnú oblasť a tým napríklad, že sa venujem svojim koničkom, na ktoré som nemal doteraz čas, že sa naozaj tak pohrúžim, ak som tvorivý človek, tak do niečoho tvorivého, že toto vie robiť divy. Napríklad cvičenie a tak ďalej. Takže vie vás to ako keby vyrovnať, dávať do balansu, pretože presne ako Katka dobre povedala na tých interviách, je veľmi vidieť, že si už prestávate vlastne dôverovať aj v tom, v čom ste boli silní. I napriek tomu, že vaše CVčko rozpráva nejakou rečou, tak keď sa potom s vami rekrúter osobne stretne, tak
tam sa prihovára úplne iný človek. I napriek tomu, že tie skúsenosti výborné má, tak nie je dosť presvedčivý a preto je dobre si naozaj ošetrovať veľmi poctivo každú jednu z týchto oblastí, aby ste vy pred rekrútermi a pred potenciálnymi zamestnávateľmi ostávali v tej maximálnej možnej sile, v akej môžete, pretože zamestnávateľ vás chce motivovaného, nadšeného, angažovaného, áno, usmiatého, chtivého a takého, ktorý sľubuje vlastne tu naozaj takú tú efektivitu a naozaj, že prinesie výkon. Takže toto si tam ten rekrúter sleduje, to si ten zamestnávateľ tam sleduje a pokiaľ mu to nedávame, aj sebe lepšie skúsenosti idú bokom, že potom tu vyhráva menej skúsený, ale naozaj taký ten chtivý, angažovaný človek, ktorý si verí. Tak, prešli by sme aj na otázky, ktoré si vy môžete aj v tejto oblasti položiť tu a teraz, v tomto prítomnom okamihu. Čo je pre mňa v tejto oblasti najdôležitejšie? Ako viem využiť situáciu, keď som doma, čo najlepšie pre seba? Ako si môžem zabezpečiť chvíľu kľudu pre seba? Čím si dnes môžem urobiť radosť? Za čo som práve teraz vďačný? Čo mi v minulosti pomohlo zachovať si vnútorný pokoj? Toto je dobre spomenúť možno túto otázku naozaj aj pre tých, ktorí si nezažili ešte to obdobie nezamestnanosti, že aj keď ja ešte neviem, ako budem zvládať to obdobie, čo to so mnou bude robiť, tak vrácať sa k takým tým zdrojom z minulosti, že čo mi pomohlo v krízovej situácii, ako som ju riešil, ako sa mi darilo a čo mi vlastne pomohlo zachovať si ten vnútorný pokoj. A možno tak motivujúco smerom do budúcnosti a smerom do príležitostí, ktoré z vecí, na ktoré doteraz nebol čas, môžem začať robiť, aké konanie to vyžaduje, na zmenu čoho sa teraz otvára šanca, kto alebo čo ma môže podporiť. A myslím, že to aj tak prirodzene prechádzame na ďalší slajd, lebo to kto alebo čo ma môže podporiť je pre človeka ako sociálnu bytosť veľmi dôležité. Tam sme už hovorili aj vo fáze šoku, že naozaj si tak uvedomiť, že kto mi môže byť tou bezvýhradnou oporou, možno aj bezpodmienečnou oporou v týchto fázach, že je veľmi dôležité si nájsť také tie oporné stĺpy v tom prežívaní a v tej sociálnej oblasti strácame veľmi výrazne, pretože strácame tie sociálne kontakty a človek aj pod vplyvom možno toho pocitu menej cennosti, zníženej sebadôvery a zníženia aj spoločenského statusu mnohokrát, keď človek príde o prácu, sa vlastne sám prirodzene aj izoluje. Nemá chuť sa stretávať s ľuďmi, ktorí stále pracujú, pripomínajú mu to, že on už nepracuje, jednoducho cíti tú inakosť medzi nimi a sám odchádza do izolácie. Áno, môžeme si povedať, že pre niektorých ľudí je tá samota, osamotenosť a izolácia niečím pozitívnym, lebo sú, povedzme, introvertnejší. Ale každý jeden človek potrebuje ten sociálny kontakt, tú sociálnu oblasť. A aj keď sme sa rozprávali o tých interviách, o hľadaní si práce, ak ja som dlhodobo nezamestnaný a hľadám si prácu a nedarí sa mi, skúsme uvažovať nad takými náhradnými riešeniami. Katka toto už spomínala aj vo vzťahu k tomu finančnému zabezpečeniu, ale možno len z takého prirodzeného dôvodu po sociálnych kontaktoch, túžbe po sociálnych kontaktoch, po túžbe po prijatí, po túžbe niekam patriť, po túžbe ocenenia alebo túžbe užitočnosti. Chcem byť užitočný okoliu, chcem byť užitočný svetu, že dobre si je vlastne zodpovedať, že čo si ja potrebujem v tej sociálnej oblasti naplniť a teda čo pre mňa znamená tá sociálna oblasť. A v súčasnosti už aj veľa možností, ako naozaj dobrovoľníčiť, kde to uznanie, to prijatie, ten pocit užitočnosti môžem si zažiť. Rôzne čiastkové úväzky alebo možno rôzne formy mentoringu v závislosti od vašej profesie a tak ďalej, že v súčasnosti je dosť veľa možností na to, aby ste si tú sociálnu oblasť vedeli opäť tak nahrádzať, nazvime si to, pokiaľ si nenájdete naozaj takú tú stabilnú prácu podľa vašich predstav, ako si hľadáte. Takže myslíte na to nielen z pohľadu tej finančnej stránky, ale z pohľadu sociálnej oblasti. A možno môžeme prejsť na tie otázky, že čo je užitočné sa pýtať v oblasti sociálnej. Opäť,
čo je teraz pre mňa v tejto oblasti najdôležitejšie. Pre každého je to niečo iné. Možno ste nikdy nemali čas sa stretnúť s ľuďmi zo sídliska psičkári, porozprávať sa. Možno takýto kontakt denný, aj keby len 5 minútový vám vie nahradiť možno tú izoláciu, že hľadajte si také tie spôsoby, kde si toto viete naplňať, aby som sa vrátila k tomu späť, aby to na tom interviu nebolo vidieť, že vy prichádzate z izolácie napríklad. Lebo toto sú signály, ktoré sa dajú asi. Aj teba sa pýtam ako psychologičky, že celkom vidieť, že človek, ktorý teda prichádza na to interviu z nejakej izolácie, že tam už sa narúšajú také prirodzené aj tie rozhovory a strašne veľa ďalších aspektov, ktoré sú viditeľné. Ako si viem zabezpečiť, aby som mal potrebné informácie, či už v oblasti, v ktorej pôsobíte, chcete byť v obraze. Informácie z oblasti, v ktorej žijete, celospoločenské informácie. Aký typ informácií potrebujem? Ako môžem pomôcť sebe, aby som sa necítil osamelo? Čím viem byť užitočný svojmu okoliu, iným ľuďom? Toto je vo vzťahu možno k tým náhradným prácam. Ja by som ešte doplnila k tomu, čo Renátka podotkla, že ten nedostatok socializácie a kontaktov s ľuďmi vlastne vidno najviac v komunikácii. Že my keď odídeme z toho pracovného prostredia, tak nás to vyhodí z takého nejakého jazyka, z nejakej plynulosti. Začneme sa postupne, ak tá nezamestnanosť trvá dlhšie, zakoktávať, nevieme sa vyjadriť, nevieme nájsť tú správnu hantírku, ktorú by sme si vedeli pomôcť. Čiže tá socializácia nám v tomto veľmi môže pomôcť, aby sme si ju udržiavali v takej dobrej kondícii. Takže nech tá socializácia neznamená, že si zapnete televízor, kde je 10 ľudí na obrazovke, ale vôjdete do interakcie a komunikácie, lebo tak si to viete zabezpečiť. Tak. To na odľahčenie. No a dosť taká podstatná oblasť, asi taká najvypuklejšia, keď už príde k tomu, že som nezamestnaný, je ekonomická oblasť. A je dobré vlastne sám pre seba si ošetriť, že čo všetko mi do tejto oblasti spadá. Pretože my, ak napríklad plánujeme tú výpoveď, že ju dáme, tak už väčšinou sme na to možno nejako pripravení. Možno máme nejaké rezervy, ale ak to neplánujeme a príde to ako blesk z jasného neba, tak vtedy nás to veľmi dokáže vyhodiť z rovnováhy, pretože my vlastne prvé, na čo myslíme, je, že z čoho budem žiť. Tým, že tie financie patria do tých základných hygienických potrieb, tak prirodzene s nimi prichádza aj nejaká nervozita, nepokoj, možno hnev, či už u mužov alebo žien, pretože je veľa matiek, ktoré sú samoživiteľky, rovnako muž z pozície toho svojho statusu, že muž je živiteľ rodiny, samozrejme nie je to úplne všeobecné a v každom prípade, ale väčšinou sa to takto deje, tak tá ekonomická oblasť s nami zamáva, pretože my ju vlastne máme ohrozenú. My sa dostávame do toho ohrozenia a peniaze sú svojím spôsobom stimulom, ktorý nás ženie k tomu, aby sme si tú prácu čo najskôr našli. Väčšinou to tak býva. A tie prvé 3 mesiace sa naozaj snažíme. Lenže my nevieme, ako to o 3 mesiace bude vyzerať. Čiže keď už vieme, že aj ekonomickú oblasť to zasiahne, je dobré, keď už sa ocitneme bez práce, aby sme sa pozreli na tie naše výdavky a zistili, že čo je to, čo musíme naozaj zaplatiť. Ja by som rada prizvukovala, keďže som pracovala v banke a mám muža bankára, že odklady hypoték nie sú úplne dobrý nápad. To je dobré nechať si v tom, že to musím splácať, ale pozrieť sa na tie výdavky takým spôsobom, že čo viem oželieť a urobiť si nejaký havarijný plán, povedzme na rok, pretože my nevieme, ako dlho tá nezamestnanosť bude trvať a aby sme sa v nejakom úspornom režime naučili žiť. Aby sme každý mesiac vedeli fungovať, pretože nie každý má úspory a nie každý samozrejme sa cíti až tak veľmi ohrozený, pretože ak niekto úspory má a tá práca nie je pre ňoho v tomto smere taká, že na nej stojí svet, tak s ním to možno nič nespraví, ale tí, ktorým na tom naozaj záleží, tak na toto by sa mali pozrieť. A možno také rady, také quick winy, také vaše rýchle víťazstvá sú, že sa pozriete na to, že čo všetko sa vlastne stalo súčasťou vášho života. Že či teda máte nejaký špeciálny program na káblovke, kde by ste vedeli ušetriť a spýtať sa a znížiť si ho na niečo, čo bude možno také zásadné, alebo si zrušíte aplikácie, ktoré nepotrebujete, alebo
alebo sa pozriete na dopravu, možno na stravu, čo nakupujete, možno kávičky, obedy, kde sa stravujete, na to sa pozrieť, či je to to, čo naozaj je veľmi nutné a zrazu vám takto môže pribudnúť v rozpočte, alebo viete ušetriť možno od 50 do 150, možno aj 200 eur, závisí. A samozrejme aj hobby, ktoré ste nejakým spôsobom preferovali počas toho zamestnania, že sa vám to páčilo, je možno nákladné, či teda investovať do ňoho až tak veľa, alebo sa niekde uskromniť. Že treba sa na tie výdavky pozrieť veľmi, veľmi, veľmi do hĺbky, naozaj po položke, postupne a povedať si, či je to to, čo naozaj musím mať, alebo viem bez toho nejaký čas vydržať. A mať to nejakým spôsobom tak na zreteli a myslieť na to. Tak mi napadá, Katka, že naozaj na tých výberoch a v tých výberových rozhovoroch je veľmi vidieť, pokiaľ človek za ten najvypuklejší prejav alebo teda dôsledok toho, že som dlhodobo nezamestnaný, je práve táto ekonomická situácia. Je to veľmi vidieť na tých interviách, že som ochotný zobrať čokoľvek, že toto je tiež veľmi dobré si ošetriť, že naozaj pokiaľ toto je práca, po ktorej ja netúžim, že nesnažiť sa presviečať o tom, že je to moja práca snov, lebo je to vidieť, je to nepresvedčivé, ale naozaj ísť ďalej za tým svojim snom alebo pokračovať v tej svojej kariérnej ceste a hľadať náhradné riešenia, dočasné nejaké náhradné riešenia, tak to aj brať, nebrať to ako krok späť v rámci toho svojho kariérneho smerovania, ale naozaj aj sám pred sebou si úprimne povedať, že toto je pre mňa také vychýlenie sa kvôli prežitiu. Tu si teraz idem toto naplniť, je to dočasné riešenie a veľakrát sa to tak dá aj komunikovať na pohovoroch, že sú všelijaké rôzne typy úväzkov, alebo brigád, môžete si pospájať niekoľko typov brigád a tak ďalej, kde toto prichádza do úvahy, že aj takto komunikovať, pretože potom sa často konfrontujete, že na toto ste prekvalifikovaní, ľudia klesajú s tými požiadavkami, možno aj na tú pracovnú pozíciu z manažerskej sú ochotné ísť, možno na nejakú juniorskú rolu a potom si tu zažívajú ako dôsledok toto odmietnutie a vlastne sú v takom tom jednom kole odmietania, neprichádzania tej správnej pozície. Takže stojte ako keby na tej svojej ceste, po tých pozíciách, ktoré chcete, zlepšujte sa, tak ako si ty spomínala, že vzdelávajte sa, myslíte na to, čo naozaj v živote chcete robiť a choďte si za tým a popri tom si možno optimalizáciu výdavkov, hľadanie si nejakých náhradných dočasných riešení. Skôr to riešte takto, ako personalistov presviečať, že ale toto je práca snov pre mňa. Hoci to vôbec nekorešponduje možno s doterajšou kariérnou dráhou. Ja som v tomto prípade dosť za úprimnosť, že povedať aj tomu manažerovi alebo tomu rekrúterovi naozaj úprimne, že pozrite sa, nie je to možno práca, ktorú hľadám, nie je to to, po čom by som túžil, ale aktuálne naozaj potrebujem si vyriešiť svoju ekonomickú situáciu a viem vám v čase nejako, možno to bude iba na rok, možno na pol roka, neviem, ale viem vám ponúknuť tieto a tieto svoje zručnosti. Určite to inak znie, ako keď budete hovoriť, že toto je naozaj to a v tom životopise sa proste pozrie, že prosím vás, že vy čo tu hľadáte? Že doteraz ste robili, neviem, člena predstavenstva, teraz som asi prestrelila, alebo naozaj toho riaditeľa, a prečo idete na špecialistickú pozíciu, že ja tomu tak trochu nerozumiem. A že je dobré naozaj otvorene pomenovať a tým pádom aj ten rekrúter vie, na čom je, lebo vy keď to zatajíte, on cíti z vás nejakú emóciu, on cíti možno nejaký nepokoj a nie vždy sa dopýtava, že čo za tým nepokojom je. Tak je lepšie ísť do toho tak úprimne. Tak ja som teda za to. V období krízy sa aj množia pozície, ktoré sú nejakého dočasného charakteru, že naozaj na nejaké doby určité, pol roka, rok. Takže tam je celkom aj na mieste to takto komunikovať, že to takto aj myslíte. Ako sa schovávať tak neautenticky za niečo, čím nie ste. Takže také možno malé odporúčanie, čo sa deje, pokiaľ vás najviac tlačí, povedzme, tá ekonomická oblasť. A teraz vlastne tie otázky, áno, pretože každému sa na úrovni ekonomickej oblasti môže diať niečo iné. Tak a užitočné otázky, ktoré si môžete položiť, keď sa ocitnete v takejto situácii, je, že čo je pre mňa v tejto oblasti najdôležitejšie. A tým začať. Čo si vy vlastne potrebujete ošetriť.
Ako viem optimalizovať moje výdavky? Čo musím urobiť ako prvé, aby som neprišiel o finančné zabezpečenie? Čo alebo kto ma môže podporiť? Na zmenu čoho sa mi teraz vytvoril priestor? Čo sú moje zručnosti, ktoré môžem ponúknuť? Kto mi v tom môže pomôcť? Čo urobím ako prvé? A opäť by som vám len chcela pripomenúť, že neváhajte tieto otázky, nech vám položí niekto, komu dôverujete, ak to bude ochotný čakať na tú odpoveď v tichu a nedávam 10 riešení, čo by ste mohli. Skúste si ich zodpovedať čo najúprimnejšie a naozaj, ak je niekto taký, že teda nemáte teda nikoho, kto by vám takú otázku položil, tak si to pustíte takto zo záznamu s pauzou a premýšľajte. Je to veľmi užitočné. Už len jedna otázka naozaj vám môže otvoriť dvere niekam, kde by ste to nečakali. Nemusíte odpovedať na všetky a povedať si, Ježiš, čo to tie baby na nás vymysleli, koľko ja s tým mám roboty, ale to, čo s vami rezonuje, to, čo vám dáva zmysel. Nachádzajte teda odpovede v sebe. Toto nie je o tom, že vám niekto má niečo podsúvať a radiť, ale vy najlepšie viete, čo vás teraz najviac tlačí, čo potrebujete si riešiť a možno aj načierať do tých zdrojov alebo spôsobov, ktoré ja teraz dokážem vlastne aj nachádzať, čerpať z nich zrazu. Čerpať z nich a vlastne aj urobiť, pretože v tejto fáze už naozaj máme dosť obmedzené sily a keď vám radí niekto, kto je v tej plnej sile, tak naozaj vy si viete najlepšie posúdiť, že čo ešte vládzem, alebo v akej miere a tak ďalej. Takže tu veľmi odporúčame naozaj, že nájsť si takéto ticho pre seba, aj v rámci tej náhrady, tej štruktúry dňa, že ako si viem vytvoriť ten priestor pre seba počas dňa. A tak si tak reflektovať, že naozaj úprimne, čo cítim, nebáť sa toho, čo cítim, prežiť si to, čo cítim a pýtať sa samého seba, čo touto situáciou získavam. Pretože v živote sa dejú veci a veľakrát a zažívame to my v našej praxi tiež, že ľudia sa s odstupom mesiacov, možno rokov vracajú k tomuto obdobiu ako k obdobiu, ktoré ich naozaj postrčilo k nejakej nutnej zmene doslova, ku ktorej neboli schopní alebo ochotní sa odhodlávať. Takže čo touto situáciou získavam? Podľa čoho zistím, že sa mi vracia stratená sila? A čo mi aj pomôže navrátiť tú stratenú silu? A k čomu novému sa mi otvára príležitosť? Pretože každá zmena, nech je akokoľvek bolavá, je príležitosťou začať niečo nové, ale až keď si to pomenujeme, až keď sa spoznáme, až keď si načúvame, až vtedy tá príležitosť môže byť tou pravou príležitosťou pre nás? Môžem to aj tak povedať? Môžeš. Ako to cítiš? Tak by som podotkla ešte, že tá reflexia je naozaj dôležitá a aj v tých otázkach, ktoré Renátka prečítala, že vám dokáže veľmi veľa napovedať, veľmi veľa pomôcť a rovnako vy tú reflexiu svojím spôsobom uvidíte aj cez svojich partnerov doma alebo partnerky alebo možno deti, možno starí rodičia, ktokoľvek, že oni si všimnú vašu zmenu v správaní, tak možno venujte pozornosť tomu, keď vám povedia, že sa im zdá, že niečo je iné, niečo je inak. Nepopierajte to, ale skúste sa na seba tak naozaj tak reflektívne pozrieť, že ako to ja teraz mám, lebo to vlastne, že oni niečo povedia, je takým odrazom toho, ako vy sa máte, čo sa vo vás odohráva. A prejavuje sa to práve v tom správaní, tak je dôležité na to myslieť, pretože čas v nezamestnanosti môže byť taký presne inšpirujúci, ako Renátka povedala, ale môže sa vybrať aj inou cestou a môžu sa zhoršiť vzťah aj k sebe, aj s tým najbližším okolím a to by bola škoda. Nájdete si aspoň jedného človeka, ktorému dôverujete. Nie u každého je to šťastie v rodine napríklad, ale možno u priateľov. Skúste sa zamyslieť, kto by mi mohol byť tou najbližšou osobou, ktorej ja môžem bezvýhradne dôverovať a ktorá mi možno môže položiť aj tento typ otázok, o ktorých sme my dnes spolu s vami trošku hovorili. Trošku rozprávali. Tak a na záver by sme vám veľmi pekne chceli poďakovať za vašu pozornosť
a prajeme vám veľmi veľa síl v prekonávaní tohto obdobia. Sme tu pre vás v prípade vašej potreby. Ak by ste potrebovali, neváhajte sa obrátiť, naše kontakty teraz vidíte na slajde. Nájdete nás aj na LinkedIne, aj na Facebooku a naozaj vám veľmi držíme palce a veríme, že toto obdobie bude pre vás posilňujúce a že my sme svojím kúskom práce prispeli k tomu, aby ste sa cítili silnejší, odvážnejší a pripravenejší toto obdobie zvládnuť. A možno ešte podotknem k týmto pekným záverečným slovám, že chystáme sa venovať tomuto obdobiu aj z tých ďalších aspektov, lebo toto bol ten jeden z aspektov. Naozaj, ako sa možno aj pripravovať na to interview, ako v jednotlivých fázach pristupovať k hľadaniu si práce, na čo klásť dôraz, na čo dávať pozor, na čo sa sústreďovať. Takže bude zase cielený už priamo na to, ako si možno nájsť prácu a na rôzne ďalšie témy, ktoré sa nás dotýkajú v období bez práce. Takže toto bol taký ten pohľad na to, čo sa nám deje a čo s tým, čo sa nám deje, môžeme tu a teraz a možno do budúcnosti urobiť. Ďakujem aj ja veľmi pekne a pozdravujem vás. Verím, že niekedy na budúce. Dovidenia. Dovidenia.